To kde si sa tak doriadil? Mal si sa skôr opýtať, v ktorej krčme som nebol. A ten krajčírsky meter máš okolo krku omotaný prečo? Však si mi povedala, aby som pil s mierou. Čo prečo to robíš? Prečo toľko piješ? Človek by mal robiť to, čo mu ide najlepšie. A ty by si mal konečne prestať piť. Neskoro. Na to som už príliš starý. Nie, prestať piť nikdy nie je neskoro. Hej? A potom mám ešte čas. Teda ty máš riadnu opicu. Vidíš, aspoň si seba kritická. Už mám toho dosť. Budeš ešte piť? Budeš ešte piť? Naposledy sa ťa pýtam. Budeš ešte piť? Dobre! Tak teda nalej. Ty si nemyslí, kamarátko. V novinách písali, že existuje kopec známych prípadov, kedy od muža alkoholika odišla žena. Hej? A koľko toho treba vypiť? Hovado ožraté. Vypadni tam, kde si sa tak doriadil. Vybavené, chlapci. Počkajte ma dole, žena ma nakoniec predsa len pustila.